Super, bolo to vlastne super zážitok a odporúčam to vlastne všetkým zažiť, tak bolo to zaujímavé a sme spokojní. Tak ja si myslím, že to bol vynikajúci zážitok a naozaj sme sa veľmi dobre zabavili. Pre mňa najlepší ten prvý, ale najviac som sa bavil pri tom poslednom, pri tom horore, takže, ale všetky boli super. Fantasticky. Áno. Áno, samozrejme, tak bol to môj sen, takže bolo to super. Bolo to super, je to úplne dačené ako to 3Dčko, alebo 4D.